Jedno zo stretnutí s tými skôr narodenými sa uskutočnilo aj v klube dôchodcov na sídlisku Zlatý potok. Dnešné stretnutie s dôchodcami bolo veľmi, veľmi podnetné a dozvedeli sme sa množstvo nových zaujímavých podnetov. Týkalo sa to najmä teda opravy chodníkov, problematiky, ktorá sa týka čistenia verejných priestranstiev. Čo ma veľmi príjemne potešilo, že v rámci teda tejto diskusie nezaznili len ich požiadavky a výtky, ale sa aj poďakovali v podstate za veci, ktoré cítia sami na vlastnej koži a vo vlastnom živote sa s nimi stretávajú, ktoré sú pre nich pozitívne zo strany mesta. Ničím nestarne človek rýchlejšie, než neustálou myšlienkou na to, že starne. Títo dôchodcovia to vedia a jeseň života si užívajú naplno. Sú aktívni, plní nápadov. Kým som do tohoto klubu nechodila, tak som sa nudila doma fakticky. Takže teraz akože veľmi rada sem prídem, lebo tu medzi ľudí nájdeme si tu kamarátky a skorej nám čas prejde. Zlatý potok je sídlisko s veľa občanmi, veľa malými deťmi, veľa mladých rodín. A boli také dni, soboty, nedele, že nevyšiel skoro nikto. Nie jednu akciu usporiadali a boli sme prítomní aj my, seniori. Urobili cvičisko, nie veľmi, veľmi prekrásne, ktoré zdá sa, že dosť sa využíva. Zorganizovať stretnutia so seniormi bol nápad poslancov z klubu nezávislých. Postupne navštevujeme jednotlivé časti mesta Zvolen. Navštívili sme klub dôchodcov na západe, boli sme na Sekieri, takisto dneska prebieha stretnutie tu na Zlatom potoku a začiatkom novembra sa chystáme navštíviť aj centrálnu časť mesta Zvolena. Toto stretnutie je takým pokračovaním cyklu návštev klubov dôchodcov v rámci Zvolena. Pri príležitosti mesiaca k úcti k starším, aj keď osobne teda neviem, prečo práve iba mesiac, ja osobne som presvedčený, že úcta k starším je celoročná, každodenná samozrejmosť a tak by podľa mňa mala byť aj vnímaná. Šedivý vlas je symbolom životných skúseností a preto by sme seniorom mali všeobecne venovať viac úcty a pozornosti po celý rok.